Príjemné pondelkové popoludnie. Vitajte pri sledovaní aktualít z regiónu. V roku 2002 na historickom samite Európskej únie v Kodani dostalo Slovensko a 9 kandidátskych krajín oficiálnu pozvánku na vstup do únie. Slovensko vstúpilo do Európskej únie spolu s krajinami Cyprus, Česko, Estónsko, Litva, Lotyšsko, Maďarsko, Malta, Poľsko a Slovinsko 1. mája 2004. V roku 2001 zomrel v Bratislave literárny vedec, prekladateľ Dušan Slobodník. Pôsobil v Slovenskej akadémii vied ako odborný, neskôr vedecký pracovník. Bol riaditeľom Ústavu svetovej literatúry Slovenskej akadémie vied. Člen Medzinárodnej asociácie literárnych kritikov, Európskej únie spisovateľov, umelcov a vedcov a Svetovej organizácie Science Fiction. V roku 1992 sa stal vo vláde Vladimíra Mečiara ministrom kultúry. Narodil sa 11. apríla 1927 v Pezinku. Teraz sa pozrieme, čo sa udialo uplynulý víkend na Orave. Coca-Cola kamión v Námestove. Drahšie hypotéky prídu o rok. Seniori sa potešili novej vani. Ľubomír Jagnešák je opäť majstrom sveta. Vidmo už akceptuje široká verejnosť. Predvianočné stretnutia s dôchodcami. Viacerí ho videli z množstva reklamných spotov v televízii. Tentokrát ste mohli vidieť bájny Coca-Cola kamión naživo v Námestove. Len 15 destinácií po Slovensku si tento rok vybral Coca-Cola kamión, ktorý zavítal uplynulú nedeľu do Námestova. Predovšetkým potešil najmladších. Samozrejme, že sa súťažilo a získavali darčeky. Coca-Cola kamión bol pekným spestrením nedeľného popoludnia a pripomenutím si, že Vianoce sú tu čoskoro. Pre televíziu Orávia Tomáš Brna. Odborníci z bank aj mimo nich sa zhodujú, že úroky hypoték dosiahli svoje minimá a banky už do väčšieho rizika pri znižovaní svojich rizikových prirážok na našom trhu nepôjdu. Lacným úverom sa tešíme kvôli nízkym sadzbám Európskej centrálnej banky, ktorá ich takto nastavila vzhľadom na podporu hospodárskeho rastu. Čím sú dostupnejšie úvery, tým viac sa darí podnikateľom. Dá sa očakávať, že už čoskoro sa klesajúci trend obráti a peniaze na trhu budú drahšie. Európska centrálna banka by mohla začať so zvyšovaním sadzieb koncom budúceho roka. Medzibankové sadzby však začali mierne stúpať už v predstihu. Pomoc ľuďom, ktorí prežívajú jeseň života, je vždy na mieste. Aj preto sa v Dome seniorov a sociálnych služieb potešili novinke, ktorá vylepší pobyt v tomto zariadení. Zariadenie pre seniorov a domov sociálnych služieb v Novoti zakúpilo pre svojich klientov novú elektronickú vaňu, ktorá je výškovo nastaviteľná. Na investícii 13 300 eur sa podielalo Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, Žilinský samosprávny kraj a samotný domov. Táto vaňa je za posledné obdobie skutočne svetlou výnimkou, pretože pri súčasnom stave si musí zariadenie pomôcť ako najlepšie vie a klienti, ktorí využívajú jeho možnosti, si z roka na rok vyžadujú vyššie nároky. Kedy vám donesli regeneračnú vaňu do vášho zariadenia? A ako sú s ňou spokojní vaši klienti? Novú regeneračnú vaňu nám doviezli minulý mesiac a čo sa týka spokojnosti klientov, myslím si, že by bolo lepšie obrátiť sa s nimi na túto otázku. Regeneračná linka sa donedávna s novotským zariadením spájala s jednou subakválnou vaňou, aj keď bola celá vodoliečba rekonštruovaná. Stále je to málo. Ak si k tomu prirátame len jedného rehabilitačného pracovníka, sú dané možnosti skutočne obmedzené. Klienti však môžu každý deň navštevovať fitness priestory, kde cvičia na loptách, prípadne knižnicu. Staráte sa tu prakticky o 105 klientov. Myslíte si, že tá regeneračná linka, ktorú momentálne poskytujete, je dostatočná? Snažíme sa, aby bola dostatočná. Je to veľmi individuálne, lebo každý klient potrebuje niečo iné, takže poskytujeme tie služby individuálne a hlavne v rámci našich možností a schopností. Vyše 20-ročné zariadenie je v skutku staré a v tomto období aj náročné na prevádzku. Okolo 23 miliónový rozpočet najviac zaťažujú náklady na energie. Aj preto riaditeľka neustále apeluje na obce, prípadne ďalšie organizácie o poskytnutie príspevku. Na 105 klientov tu máte jednu rehabilitačnú sestru. Neuvažovali ste nad rozšírením stavov, čo sa týka týchto osôb, ktoré sa starajú o jednotlivých klientov?
Samozrejme, že sme nad tým uvažovali, len je to samozrejme otázka financií a reorganizácie organizačnej štruktúry. No a samozrejme, či sa nájdú finančné prostriedky na takéhoto zamestnanca. V tomto roku je však spätná väzba minimálna. V budúcnosti by sa mali v Novoti starať o klientov s Alzheimerom či Parkinsonom. Určite príjmu každú pomocnú ruku. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna. Z amerického mestečka Mesquit prišla minulý víkend potešujúca správa. Ľubomír Jagnešák z Rabče obhájil titul majstra sveta v armwrestlingu na ľavú ruku v kategórii do 90 kg. Na pravú ruku skončil druhý za Rusom Arsenom Lilievom. Peter Kasan z Vavrečky obsadil v kategórii do 80 kg na ľavú ruku 7. miesto. Festival horských a adrenalinových filmov v Dolnom Kubíne pozná široká verejnosť pod skratkou Vidmo. Za 5 rokov sa podujatie zastabilizovalo, rozvinulo a poriadne etablovalo v rámci kultúrneho diania na Orave. Piatý ročník medzinárodnej prehliadky horských a adrenalinových filmov Vidmo sa uskutočnil minulý týždeň v dňoch od 9. do 11. decembra, čiže od štvrtka do soboty v priestoroch kina Choč a Mestského kultúrneho strediska v Dolnom Kubine. Počas týchto troch dní sa v 211 sedadlovej sále kina Choč a v 430 sedadlovej divadelnej sále Mestského kultúrneho strediska Dolný Kubín premietlo 44 horských a adrenalinových filmov z 13 krajín sveta v 7 premietacích blokoch. Čo sa najviac zmenilo na tomto festivale? Zmenilo, rozrastá sa. Každým rokom sa rozrastá buď o nejaký blok, alebo o nejaký ten dníček a teší sa čoraz väčšej a väčšej návštevnosti. Takisto ste mohli vidieť výstavy horských fotografií autorov zo Slovenska, fotosúťaž Hory a mesto 2010, autorskú výstavu fotografií Pavla Barabáša, ako aj prezentáciu a ponuky zájazdov cestovnej kancelárie Sancho Tour. Už tradičným sprievodným podujatím bola nesúťažná výstava amatérskych fotografií s názvom Montevízia 2010, ktorá je putovnou aktivitou horského festivalu Hory a mesto Zvolen. V rámci 5. ročníka medzinárodnej prehliadky horských a adrenalinových filmov Vidmo 2010 uviedol svoju prezentáciu s názvom Neznáme svety Pavla Barabáša, sám Pavol Barabáš, ktorý je skutočne veľkou režisérskou osobnosťou. Včera tu bol Palo Barabáš, ktorý svojím spôsobom aj zastrel toto podujatie a dal tomu taký punc. Ste na to hrdí? Palo Barabáš je človek, o ktorom som vedel, že je normálny, že je prirodzený, že je nestrojený, že je to osobnosť, ale že sa na ňu nehrá. Je to prirodzená autorita, skôr možno jemu mohlo byť cťou, že sa ocitol na takejto prehliadočke, lebo v podstate voláme si tu len ozaj dobrých ľudí, ktorí v tom svojom obore niečo dosiahli a myslím, že bol spokojný, my určite, ale to čaro, to hlavné čaro toho podujatia spočíva v tom, že ozaj veľké množstvo ľudí, ktorí tie extrémy a tú prírodu milujú, majú možnosť v dôstojnom prostredí stráviť trojdnie a vidieť 14 hodín takýchto špičkových filmov. Festival Vidmo ponúkol skutočne kvalitu, čo ocenili viacerí prítomní. Ktorý film sa ti napríklad páčil počas týchto dvoch alebo troch dní, ktoré si tu bol? Tak filmy, no, niektoré som už videl, však dneska už tie internety fungujú. Ale páčila sa mi včera prednáška, beseda s Pálkom Barabášom, celkom zaujímavá, úsmevná, príjemná, také spestrenie. Fúha, tí solisti asi čo liezli včera, čo bol. Koľký krát ste na Vidme? Prvý iba. Ako hodnotíte tento festival horských filmov v porovnaní s inými festivalmi? Neviem to veľmi porovnať, ale páči sa mi to. Ako sa zatiaľ spokojný s tou účasťou, ktorá tu bola počas týchto troch dní, v porovnaní napríklad s predchádzajúcimi ročníkmi? Tak myslím, že to je lepšie ako predchádzajúce ročníky. Plány na nadchádzajúci rok sú už teraz v plnom prúde. Na organizátoroch jednoducho vidieť, že ich práca zbiera ovocie vo forme návštevnosti, ktorá bola v tomto roku možno až o 30% vyššia než v predchádzajúcich ročníkoch. Vy, čo ste neboli, budete vedieť, že december patrí okrem Vianoc aj výbornému festivalu horských a adrenalinových filmov, konajúci sa na Orave v Dolnom Kubíne. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.
Vianočné stretnutia dôchodcov sú pekným pripomenutím tých, ktorí majú v živote čo to za sebou a patrí im naša úcta a obdiv. Na sklonku života bude mapovať každý z nás a tak trochu nostalgicky spomínať. Pred Vianocami padne každému staršiemu človeku dobre, keď si na neho spomenú najbližší, ale aj činní predstavitelia mesta. Na Orave je úcta k starším prirodzeným prvkom výchovy už v rannom detstve. Nech nám však prejav pokory k starším nezovšednie. Dôchodcov Námestove sa už pravidelne stretáva na svojich vianočných stretnutiach. Dnešné podujatie organizuje jednota dôchodcov Námestove. Na dnešné stretnutie sa nám prihlásilo 92 členov zo 156, čo je veľmi pekná účasť. Predvianočné stretnutie spojilo dôchodcov, ktorí tak vytvorili jednu spoločnú rodinu. Družné rozhovory a zábava sa niesli celým večerom. Hlavná symbolika vianočných sviatkov a rodinej pohody nechýbali ani tento večer. Zišli sme sa, pretože každoročne vlastne aspoň 2-3 krát do roka organizujeme takéto stretnutia dôchodcov. Dôchodcovia v ničom nezaostávajú za mladými ľuďmi. Pripravený program svedčil o ich sviežosti a vitalite. Viacerí účastníci v ňom preukázali svoj talent a radosť zo života. Vystúpenie seniorov tak prinieslo všetkým dobrú náladu. Myslíme si, že ten program, ktorý vytvoria naši členovia, je ten najkrajší. Čiže tancovali aj členky, seniorky, ktoré veľmi radi cvičia. Ďalej sme mali súťaž v ľudovej piesni. Okrem toho sme vlastne sa vrátili do školských čias. Členovia sa prezliekli za prváčikov, recitovali básne Staré Riekanky. Pribúdajú mladšie ročníky, čo nás veľmi teší. Všetkým sa to páči, radi tu chodia. No výborne, aj výborne, že nie len mladí, ale aj starší vedia cvičiť, tancovať. Myslím, že to stojí za to, aby sme si aj v tom vyššom veku čas trošku krátili, aby sme sa spoločne zabavili. Vianočné stretnutie sa neslo v príjemnej atmosfére. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Dnešné aktuality sme týmto vyčerpali. Teším sa na vás opäť v stredu. Dovidenia.